Dobrý deň vám všetkým prajem. Dovoľte, aby som predstavil nášho hostia, ktorým je Martin Tužinský, mladý človek, ako vidíte, ale napriek tomu mladému veku už dnes veľmi rešpektovaný daňový poradca, ktorý sa veľmi dobre vyzná, má veľký prehľad v tom, ako náš daňový, ale aj odvodový systém vyzerá. Poprosím ho o jeho príhovor. Ďakujem za pekné predstavenie a vítam vás, vážené dámy a vážení páni. Ja sa ospravedlňujem, budem rozprávať tak, ako som zvyknutý, takže nebudem si klásť možno servítku pred ústa. Mal som povinnosť, alebo teda tú milú možnosť sa vyjadriť k daňovému systému Slovenskej republiky. Ono v podstate pojmovými znakmi každého daňového systému sú určité znaky, ktoré by mal spĺňať. A to je napríklad spravodlivosť, prehľadnosť, právna perfektnosť, daňová istota, ekonomická efektívnosť a pozitívne ekonomické pôsobenie na subjekty. Poďme si to preložiť na úroveň Slovenska. Prehľadnosť a právna perfektnosť. 17 noviel zákona o správe daní za 6 rokov. 21 noviel zákona o daní z pridanej hodnoty za 12 rokov. A 60 noviel zákona o daní z príjmov za 12 rokov. Ako novelizovať zákon o daní z príjmov v priemere 5 krát ročne je s prepáčením úchylné. Tu vzniká otázka nejakej kvázi právnej istoty, pretože ak ja mám niečo napríklad môjmu klientovi odporučiť, platí to v januári, ale zmení sa to k decembru, je veľmi ťažké a komplikované nejaké veci napríklad aj plánovať. Keď sa posunieme ďalej a budeme sa zamýšľať napríklad na daňovou istotou, čo to znamená na Slovensku, s prepáčením zas nikdy som si naozaj nemyslel, že na Slovensku existuje toľko hlúpych ľudí, ktorí sú platení z našich daní a riešia tie novely takým spôsobom, ako sú riešené. Pár príkladov, mohli by sme tu byť kľudne do večera. Napríklad, zavedenie paušalizácie výdavkov, nákladov súvisiacich s obstaraním technickým zhodnotením prevádzkov a údržbou majetku. Do dnešného dňa si ani finančné riaditeľstvo, ani možno ministerstvo financí neuvedomovalo, čo všetko s tým súvisí. Od možno nepeňažného príjmu zamestnancov, od krátenia dane z pridanej hodnoty a to, akým spôsobom to bolo prezentované, je naozaj úplne takým zjednodušeným spôsobom a klamaním v podstate bežných ľudí. Ďalej, v dnešnej situácii si myslím, že právnické osoby ani fyzické osoby nevedia vypočítať svoj základ dane z príjmov, pretože ak niekto naväzuje daňovú uznateľnosť napríklad reklamných predmetov vína členského vo výške 5% zo základu dane a zároveň kráti daňové odpisy napríklad z titulu luxusných automobilov, či už prenajatých, alebo ktoré sú v majetku, tak jednoducho ten základ dane nie je možné vypočítať, pretože ak jednu položku vypočítam, mení sa mi základ dane a tým pádom druhú položku musím počítať na novo. To znamená, ten výpočet je zacyklený. Nie je to možné riešiť na úrovni daňového priznania a ja mám taký pocit, že my sa dostávame do takého, s prepáčením, morálneho bahna, že my tu už neriešime veci na úrovni zákonov, ale ideme to riešiť na úrovni usmernení, metodických pokynov a daňových tlačív, pretože nie sme schopní napísať ten zákon tak, aby bol v praxi použiteľný a aplikovateľný. Nebudem naozaj zachádzať do ďalších konkrétností, pretože, ako som povedal, boli by sme tu veľmi dlho. Podľa štúdia PVCčka, priemerný podnikateľ strávi na Slovensku 264 hodín s vyplňovaním daňových tlačív. Priemer Európskej únie je o jednu tretinu nižší. Tieto údaje sú z roku 2013, to znamená pred zavedením kontrolného výkazu k dani z pridanej hodnoty, ktorý je naozaj opäť ďalšou administratívnou záťažou. Mohli by sme pokračovať ďalej v prezentácii daňového systému. Moja otázka znie, podobá sa toto na daňový systém, alebo ide v podstate len určitým spôsobom o zákonne ustanovený systém štátneho výpalníctva. Ak by sme sa napríklad zamerali aj na deň daňovej slobody, to znamená, kedy človek prestáva pracovať na štát a začína pracovať sám pre seba. Na Slovensku je to v roku 2015, 3. júna. Je pravda síce, že v Nemecku je to posunuté takmer o jeden mesiac, ale ak si to premeníme do konkrétnych čísel, slovenský občan, ktorý má priemernú hrubú mesačnú mzdu 862 eur, má disponibilný čistý príjem 665, kým Nemec, ktorý má priemernú mesačnú hrubú mzdu vo výške 3829 eur,
má disponibilný čistý príjem 2315 eur. Cítite ten nepomer, aj keď možnosť toho pohľadu Nemca je neskôr deň daňovej slobody v reálnych číslach je to v prospech Nemca. Posledné dve možno také pripomienky. Z pohľadu mňa ako podnikateľa sa cítim byť triednym nepriateľom, z roka na rok väčším. A to z toho dôvodu, že dennodenne mi to štát dáva najavo, napríklad aj zavedením neúmerne vysokých pokut. Či už je to na úrovni nepodania daňového priznania, na úrovni nesplnenia si určitých povinností. A na druhej strane mi chýba tá spravodlivosť. Ak poruší niečo štátna inštitúcia, nikto ju nepokutuje. Nemám na to nejakým spôsobom dosah. Ak má zo zákona povinnosť 3 dní vydať mi nejaké potvrdenie a trvá je to 15 dní, alebo naopak, ak má povinnosť registrovať ma za 21 dní ako platiteľa dane z pridanej hodnoty a po 60 dňoch ani nevie, že som takúto prihlášku podal a odoslal na daňový úrad, tak asi niekde je chyba. Posledná informácia. Je mi s prepáčením trápne ako občanovi Slovenskej republiky počúvať o tom, akým spôsobom sa znižuje sadzba dane z pridanej hodnoty. Ak mi ten istý človek, ktorý zamedzí vrátenie sadzby dane z pridanej hodnoty z 20% na 19%, tvrdí, ako ja ušetrím znížením dane na vybraných potravinách, tak klame. A to z toho dôvodu, že si predstavte veľmi jednoduchú matematiku. Kúpite si byt za 120 tisíc eur, keby bola 19% na sadzba dane, zaplatíte o 1000 eur menej. Ak za rovnakých podmienok chcete ušetriť 1000 eur napríklad na bravčovom kare s kosťou, ktorého priemerná cena je 4,18 eur, museli by ste s prepáčením viete, čo som chcel povedať? 2857 kg. To by znamenalo pri štvorčlennej rodine, ktorá má priemernú spotrebu napríklad 0,5 kg bravčového kare, návratnosť za 15 rokov a 8 mesiacov. Ďakujem Martinovi Tužinskému a ja teda nadviažem na DPH-čku. SAS hovorí, že sadzbu DPH treba zjednotiť, čiže žiadnych 10, žiadnych 20%, ale jednotná sadzba dane, práve aby nedochádzala takýmto zvláštnym efektom a zjednotiť ju na takej sadzbe, ktorá bude pre štátny rozpočet primeraná. Pokiaľ ide o všetky tie hlúposti, ktoré sme práve teraz počuli, ale hlúposti preto, lebo tento systém je tak nastavený a hlavne za posledné 3 roky tam toho teda pribudlo požehnanie, tak to všetko treba prečistiť. Podnikateľ musí jasne poznať daňový zákon, zákony o odvodoch, musia byť jednoduché, musia byť spravodlivé a musia byť vyvážené. To znamená, nie je možné, aby podnikateľ platil za každú hlúposť neprimerané pokuty a štátna správa, finančná správa, keď sa neplní svoje povinnosti, tak sa nám tí ľudia len smejú do očí. Pokiaľ ide o to dôležité, SAS bude presadzovať a presadzuje návrat k rovnej dani, okamžite ako to bude možné na 19% a postupne až na 15%. Veľmi to pomôže podnikaniu na Slovensku a nielen podnikateľom, pomôže to každému, kto tvrdo pracuje a je dnes vlastne demotivovaný, napríklad ako fyzická osoba sadzbou dane 25%. Je asi veľký rozdiel platiť 25% daň alebo 15% daň. Pokiaľ ide o ďalšie zmeny v zákone o dani z príjmov, odpisy, započítavanie starých strat, tu chceme vrátiť, a nielenže vrátiť, ale ísť ďalej do liberalizácie odpisovania strát zo starých rokov, do liberalizácie odpisovania majetku ako takého. Pokiaľ by sme sa mali ďalej baviť o odvodoch, tak viete všetci veľmi dobre, od roku 2009, odkedy SAS existuje, hovoríme o odvodovom bonuse a hovoríme stále. Samozrejme, prispôsobili sme si to, čo sa dnes deje, respektíve model odvodového bonusu na súčasný stav. Tvrdíme, že odvodový bonus treba zaviesť, treba sa pohnúť takýmto zásadným krokom dopredu, urobiť odvodovú reformu, zároveň reformu sociálneho systému. Tvrdíme, že sadzby odvodov by mali klesnúť, že by sa napríklad pre živnostníkov mali zrušiť tzv. Minimálne odvody, že by sa mali zdobrovoľniť niektoré odvody len pre tých, ktorí majú o ne záujem, napríklad nemocenské poistenie,
že by sa mal z pohľadu štátnej správy zaviesť jednotný výber daní a odvodov. Že by napríklad štát mal namiesto človeka, drobného podnikateľa, urobiť daňové priznanie, aby sa mu zjednodušila táto administratíva. Tých krokov je veľa. Nájdete ich podrobnejšie rozpísané v materiáloch, ktoré ste dostali. Verím, že po 5. marci budeme mať možnosť všetko to, čo si tu takto hovoríme, čo sme napísali do programu, aj reálne presadiť. S našou pomocou. Ďakujem.